No tak konečne dorazil. Náhrada za môj iPhone 5, Samsung žlčový kameň 2. Poďme sa pozrieť, čo tam nájdeme. Samsung si dal záležať, spravil malú krabičku, je to Eco. Sa to nedá otvoriť. Tak. Poďme skontrolovať, čo nám k tomu dali. Na vrchu, veľké prekvapenie. Pekne v sačku igelitovom zabalený Samsung. No, odlepiť. Pekné zariadenie, ľahký, padne do ruky. Pozrieme sa, čo nám tu ešte dali. Tu nabíjačka s atypickým konektorom, čo sa dneska už nevidí len tak často. Batéria výkonná. Pozrieť, či sa aj zapne. Kokos. Neviem, či je dobre vidno aj citlivosť displeja, je to perfektné. Treba nastaviť čas. Voľaký dátum. No. Telefón je pripravený na použitie, už len SIM kartu. Paráda, odporúčam, 12 €.